Dobrý deň. Ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví a o tom, ako si ho udržať. Viete, že na Slovensku je až 300 000 ľudí, ktorí trpia zriedkavým ochorením? Niektorí z nich sú dokonca so svojou diagnózou na Slovensku jediní. Problém pri týchto ochoreniach však je, že sa veľmi ťažko diagnostikujú a je o nich len naozaj málo informácií. A jedným z ľudí, ktorí takýmto ochorením trpia, je aj Šimon Debnár. Dobrý deň, zdravím ťa. A vítam aj jeho mamu Petru Debnárovú. Budem im obom týkať, pretože poznám vás dlhší čas. Šimon má ochorenie, s ktorým je na Slovensku pravdepodobne naozaj jediný, alebo možno v takom rozsahu, v akom on má, je jediný. Šimon má Pendredov syndrom. Áno. Je to veľmi zriedkavé ochorenie, ktoré postihuje stredné ucho a ano. Zároveň štítnu žľazu. A to je možno dôvod, prečo si narastol taký vysoký, koľko máš centimetrov? Približne 193 cm, ale všade mi to ukazuje inak. Idem lekárovi, ten mi povie 194, niekde 195. Šimon mal včera 17 rokov a v podstate toto ochorenie sa definitívne u neho podarilo určiť, až keď mal 15 rokov. Ty si mal 15 rokov, keď zistili, že máš Pendredov syndrom. Ale Šimon už začal mať problémy so sluchom ako dieťa. Peťa, ako to bolo? Kedy sa objavilo vlastne to, že Šimon dobre nepočuje? No, Šimon sa narodil ako zdravý chlapček. Prešiel všetkými vyšetreniami, ktoré ukázali, že nemá žiadne problémy sluchové ani žiadne iné. Ale no ako v podstate skoro 5-ročný chlapček mal otras mozgu, ako chlapci mávajú. Išli sme do nemocnice, kde bohužiaľ po 4 dňoch ten otras mozgu bol veľmi ťažký a zistili mu vlastne pomocou narkózy a uspania, že tam bude sluchový postih a najprv to pripisovali tomu úrazu hlavy, ale vlastne v konečnom dôsledku lekári zistili, že je to percepčná porucha sluchu, že jednoducho zle počuje. Uh-huh. To bolo všetko, čo nám povedali. Ale on vlastne po tom úraze, lebo on utrpel úraz, začal z ničoho nič zle počuť? Ako to bolo? Áno, vlastne my sme čakali na prepúšťaciu správu na chirurgii a Šimon ako maličký chlapec stále mi bral moju hlavu k jeho uchu a mali počuješ to stále, proste mal pocit, že mu tam píska, zvoní, len on to ako malý ešte nevedel definovať. Tak sme to takto nahlásili a vlastne sa mu spravila vyšetrenie sluchu, ale museli ho uspať, nakoľko nevedel spolupracovať, bo ešte bol malý. No a vlastne ten prístroj povedal, že tá porucha tam je dosť veľká a že ako je možné, že sme si to vlastne my vôbec nevšimli. A nevšimli ste si to dovtedy? Vôbec. Ja som sa hneď nakontaktovala aj na jeho detskú lekárku a pozná ho od malička a povedala, že v žiadnom prípade nemal žiadne príznaky dieťaťa, ktoré by sa neotáčalo alebo by nereagovalo na tieto podnety. Na tieto zvuky. Vôbec. Ani v škôlke, ani pani učiteľka v škôlke, vlastne nikto. A veď ja ako mama by som to asi badala, hej. Uh-huh. Dobre, teda odchádzali ste s tým, že Šimon má poruchu sluchu. Ty si hovorila, že má 5 rokov. 5 rokov. Nemocnici to znamená, že 5 rokov. No. To znamená, že už čiastočne teda, alebo teda reč bola už úplne vyvinutá u neho. Úplne, chvála Bohu. To znamená, že normálne rozprával. Aké boli potom tie ďalšie roky s týmto, v podstate s tým, že ste si teda mysleli, že Šimon dobre nepočuje? No, rozbehol sa kolotoč ďalších vyšetrení. Chodevali sme na Kramáre, kde vlastne sa mu podrobne robili všelijaké vyšetrenia. Ale v podstate nikto nám nepovedal, že stále sme to mali definované, že je to percepčná porucha sluchu obojstrana a jednoducho by mal nosiť načúvacie aparáty, ktoré by mu vlastne zľahčovali celý ten jeho budúci život. Ale tie načúvacie aparáty teda ti to asi nezľahčovali a ty viem, že si ich nechcel nosiť. Je to tak, nechcel som ich nosiť, ale mal som niekedy obdobie, že som si povedal, že skúsim. Som sa hral ako keby, že som nejaký tajný agent, že som to... A tak vydržalo mi to asi tak rok, v 3. ročníku, ale potom už to nebolo také pohodlné, lebo potom sa mi začali vysmievať za to a som si povedal, že dám to dole a odvtedy až do 9. ročníka som to nenosil a vlastne tak... Ako si to riešil? Ako si počul? Ako... Normálne, ako... Nemal som taký pocit, že by som nerozumel, bolo to ešte také dostaťujúce, aby som registroval to, čo hovorí napríklad učiteľka, alebo so spolužiakmi, keď som vonku, tak...
Čiže vedel si sa dorozumieť, nemal si problém s tým, že by si nerozumel, hej? Áno. Uh-huh. Ty si sa naučil aj odpozerávať z úst? Pomáhalo ti to? Hej, ako nie až tak, že by keby niekto iba artikuloval, tak je to ťažké, lebo ne každý vie artikulovať, napríklad odčítať spierovým iba od mami. Uh-huh. A niekedy aj sa snažím pozerať do očí, ale potom aj niekedy nerozumiem, lebo ja sa vždycky pozerám na pery. Uh-huh. A tak... Čiže to ti tak zostalo. Uh-huh. Jedna veľká kapitola tvojho života je šport. A Šimon vlastne, keď bol takýto maličký, začal s hádzanou. A treba povedať, že si bol veľmi talentovaný a nadaný hádzanár. Ja by som to trošku opravila, on začal bejsbolom. Dokonca. On bol bejsbolista, hlavne on jemu učaroval ten šport už ako malému, ešte bol predškolák a tým, že mal škôlku vedľa bejsbolového ihriska, tak bol dosť ovplyvnený a on začal vlastne bejsbolom ako 5-6 ročný chlapec, ešte prilba mu lietala na hlave, ale ako zvládal to. Takže to bol jeho začiatok športový. Mm-hmm. Bejsbol určite, áno. A potom si sa teda dostal ku hádzanej. Ja o tebe viem, že ty si bol naozaj akože postrah ihriska, pretože vedel si veľmi ďaleko hodiť a tým, že si bol veľký a silný, tak si bol väčší než ostatní chlapci naozaj, že tá hádzana ti naozaj išla. Bol to pre teba vtedy taký srdcový šport? Dá sa to tak povedať? Hej, nič by som nevymenil za hádzanu. Nič. Ako, hej, ale je ťažké mať budúcnosť hádzanej, lebo tam je viacero ľudí, ktorí sa dokážu dostať ako ďaleko. Uh-huh. A ako je to také kolektívny šport, je to úplne niečo iné, keď robí nejaký individuálny šport, tak tam proste maká ten človek sám na sebe a záleží to na ňom, jak sa k tomu postaví. A ten kolektívny šport je taký, že keď napríklad nemá niekto svoj deň, tak ho podrží ten tým. Ako je to... Sa to tak rozloží medzi všetkých. Uh-huh. A ty si povedal, že hádzanú by si nevymenil za nič. Mm-hmm. Ale prišiel bohužiaľ deň, že si sa tej hádzanej musel vzdať. Hej. A zároveň to bol asi, trúfam si povedať, že jeden zrejme z najťažších dní vo vašom živote. Pretože to tvoje základné ochorenie, na ktoré dovtedy teda nikto neprišiel, sa naplno prejavilo. Ako to bolo? Kedy to bolo? Čo sa stalo? To bol jeden úplne obyčajný deň, ako každý iný. Bolo to leto ešte aj k tomu a... On sa jednoducho ráno zobudil a prišiel za mnou a povedal, mami, ja nepočujem. Proste jedna obyčajná veta, ktorá proste padla u mňa v kuchyni a ja hovorím, jakže nepočuješ? No nepočujem absolútne nič. Tak prvé, čo bolo, sadli sme do auta a išli sme na... Ale jasná vec, že bolo to sprevádzane takzvaným vertigom, ale k tomu asi potom prídeme. Tak sme došli na pohotovosť, na ORL, na Kramare, kde v podstate si ho hneď aj nechali, lebo sami podľa mňa nevedeli, čo sa deje. Mal nastavenú nejakú kortikoidnú liečbu a... Čiže ťa hospitalizovali s tým, že nevedeli proste prísť na príčinu, prečo si zrazu nepočul. Hej? Nepočul vôbec nič. Bolo to tak, Šimon, ty si na to tak spomínaš, že si naozaj zrazu nič nepočul? Ja si ani pomaly nepamätám, že ako to všetko bolo, lebo toľko stresu, toľko všetkého. Ako... Bolo iba to si ťažké, pamätám, hej? Že som iba... 4 dní sedel v posteli a nič nerobil vlastne. Uh-huh. Ty si hovorila, že bolo tam teda aj vertigo. To znamená, že tú poruchu sluchu sprevádzalo aj to, že ty si mal zároveň poruchu rovnováhy, čo muselo byť asi veľmi náročné, že sa ti veľmi točila hlava, predpokladám. Hej, to je asi tá najhoršia vec, lebo ak mám vertigo, tak to je iba ležať doma, alebo hoci kde, lebo to, keď sa proste človek postaví, to hneď padne. Uh-huh. Nedá sa proste. Čiže nedá sa udržať na nohách, ne. Dá sa povedať vtedy. Keď ten sluch kolíše a keď je tá porucha teda ako rozvinutá, vtedy v tom štádiu nemôžeš v podstate stáť, nemôžeš chodiť. Je to tak, že je to problém. A keď Šimona teda hospitalizovali, zostal v nemocnici a tam už tie vyšetrenia priniesli nejaký výsledok? Ako to bolo? V podstate on tam bol dosť dlho, lebo... On mal vazodilatačnú kúru, ktorá vlastne bola určená na to, aby mu rozšírili cievky, aby vlastne sa to celé prekrvilo, celý ten mechanizmus. V podstate to ono začalo aj pomáhať, lebo vlastne Šimon, on
kým sme boli doma, tak on nepočul ani svoj vlastný hlas. Ale už v tej nemocnici sa to tak akože celkom, akože by som povedala, že zlepšovalo. Ale nebolo to tak, lebo on to mal sprevádzané vertigom a v podstate ono to je ako keby mal črevnú výrozu. Mm-hmm. Jemu bolo stále zlé, čiže aj v podstate on bol hladný, ale bolo mu strašne zlé. Tak to bolo veľmi mozog. Náročné. Áno. Tými poruchami bolo to veľmi vlastne. Náročné. Tak mm-hmm. vlastne a tam začali mu merať sluch, takže tie stroje alebo prístroje namerali úplnú hluchotu. Tam sme boli už na takých číslach, že ja hlava v smutku, proste tam už nebolo lepšej cesty späť a práve, že lekári sa obávali, že už sa ten sluch ani nevráti. Že tam čo si si Peti myslela, že čomu je? Ja som nechápala, lebo pri tej vedomosti, ktorú som mala, že on má vlastne percepčnú poruchu sluchu, ja som nevedela o tom, že on vlastne o ten sluch prichádza. Takže ja som nevedela, čo sa deje. A stále som aj na tých lekárov apelovala, nech mi proste povedia, čo sa deje, že to nie je normálne. A on tam vlastne bol pomaly 10 dní a poviem to tak nepekne, ale proste pchali do neho kortikoidy. Ale naozaj to bola ale jediná cesta. Snažili sa mu pomôcť, áno, lebo nevedeli vlastne zrejme, ako ich prístup lekárov bol vynikajúci. Oni naozaj hľadali tú cestu a či to bola primárka, či to bola pani prednostka, naozaj každý hľadal dôvod, čo sa deje. Uh-huh. No. A nakoniec teda na to aj prišli. Ako sa im vlastne podarilo zistiť, že Šimon má absolútne zriedkavé ochorenie, ktoré postihuje možno menej ako jedného z 10 000 ľudí? Tým, že on sa liečia na endokrinologickej ambulancii, tak vlastne stále sme to spomínali, veď on bere aj lieky na štítnu žlázu a neviem, či pani doktorka vtedy je to tak napadlo, že teda bolo, že či mu robili niekedy magnetickú rezonanciu a tým, že on mal aj ten ťažký otras mozgu, takže magnetická rezonancia tam bola robená, tak ona vlastne si našla v systéme všetky vlastne jeho spisy pred tie úrazy, čo mal predtým a hlavne potrebovala magnetickú rezonanciu hlavy. No a ona to našla a vlastne vtedy sa zistilo, že bude asi porucha v tom strednom uchu, ale ešte raz sa robila ďalšia magnetická rezonancia, ktorá to vlastne úplne potvrdila. Uh-huh. No ale bohužiaľ už až v 15 rokoch. Takže. Čiže vlastne trvalo 15 rokov, uh-huh. kým Šimonovi diagnostikovali, že má zriedkavé genetické ochorenie. Uh-huh. Toto ochorenie sa ako dedí? Ako to je? Tak podľa toho, jak mi to vysvetovala pani doktorka, naozaj sa snažila, aby som to pochopila. V podstate ja, aj môj manžel, by sme mali byť nosičmi toho génu, ktorý je ináč veľmi ľahko, že vraj nájdený, ako není to nejaký... Nie je nejaké zložité to určite. Nie je to nejaké mm-hmm. zložité, ale k tejto poruche, ktorú má Šimon, treba dva tie gény. Mm-hmm. A je veľmi malá pravdepodobnosť, že sa nájdú dvaja ľudia, ktorí majú vlastne tú istú vlohu. Lebo v podstate ja som vyštudovala hudbu, moja mama tiež vlastne vyštudovala hudbu. Nikdy sme nemali v rodine nejaký postih sluchový a z manželovej strany taktiež, lebo to bolo prvé ako mňa matku zisťovať, že bol niekto u nás v rodine hluchý alebo u manžela, ale teda absolútne, ale môže to byť tzv. Ten zblúdilý gen, ktorý si... Že je to de novo vlastne, že to vznikne tá porucha ako keby na novo, že sa jednoducho takto vytvorí. Takže keď už sme toto vedeli, tak už sme vedeli, že asi cesty není späť z tohto mm-hmm. problému. To znamená, že oni ti ako mame oznámili, že teda tvoj syn príde o sluch. Áno. A že sa s tým nedá nič robiť. Nedá. A zrejme asi každej mame by napadlo, že ako toto poviem svojmu dieťaťu, ako mu to oznámime. Ako to bolo u vás? Ako ste to riešili? Zás musím povedať, nám veľmi pomáhali lekári. Pani prednostka, pani primárka, naozaj sedeli s tým Šimonom a tým, že on stále nepočul, tak on mal taký maličký zošit, kde sme mu vlastne všetky informácie dávali, že čo si potrebuje, či chce niečo kúpiť a tak. A pani doktorka si k nemu sadla na posteľ a ona mu to jednoducho, ja som a ten zošit ešte doteraz mám, mu začala písať vlastne, čo to pre neho znamená, ako to bude a hlavne o tej hádzanej. Tam to bol najväčší problém. To bol najväčší problém, čiže Šimon vlastne musel prestať hrať hádzanú okamžite zo dňa na deň. Hoci pravdepodobne by ho bola čakala reprezentácia, bol si veľmi nadaný hádzanár. Asi bolo naozaj, že ťažké proste zistiť v jednom okamihu, že prídem o sluch a zároveň proste prídem o šport, ktorý milujem. Ale dá sa povedať, že čo si vnímal vtedy ty, čo bolo pre teba ťažšie v tom okamihu? Prijať to, čo povedali. Uh-huh. To, ja som im neveril proste. Ja som, aj keď to povedali, ja som si proste povedal, že aj tak budem hrať tú hádzanú. Že čo už môžem viac stratiť. To si dokonca povedal nahlas, že aj keď budem hluchý,
že hádzanú budem hrať. To tvoja mama spomínala. On taký boj, také rebelstvo tam chvíľu ukázal aj pre tú pani doktorkou. A ešte vtedy mi aj prizvukovala pani doktorka, že musí mu to nejak vysvetliť, že jednoducho pre ňo to naozaj nie je tá správna cesta. A tam problém je v čom? Pri hádzanej vlastne. Tak hádzaná je agresívny šport a tam každý otras hlavy. Kontaktný. Každý pád na hlavu, každý ten veľmi rýchly pohyb hlavou, vlastne tam tým, že je porucha v tom strednom uchu, tam sa niečo rozkmitá a jemu sa likvidujú takzvané nejaké tie prenosy, aké sú, a on by si to sám vlastne, čím viac tých otrasov by bolo, tým rýchlejšie on o ten sluch vlastne môže prísť. Čiže ty si hral vlastne šport, ktorý ti škodil, ani si to nevedel. Som to nevedel, presne. Ano, že je to tak. No, muselo byť naozaj ťažké aj to, že si zároveň teda nič nepočul. Ako dlho trvalo to obdobie, že si nič nepočul? Ty si mal vtedy kúpené lístky na koncert. Mal si ísť na koncert a šiel si naň? Áno, išiel som. Aj keď som nič nepočul vlastne. Išiel som. Čiže chcel si aspoň toho speváka vidieť, chcel si tam byť. A ako dlho trvalo to obdobie, že si vôbec nič nepočul? Peťa, ako si na to ty spomínaš? Ako to bolo? No, tým, že on vlastne bol cez 10 dní v tej nemocnici, bral kortikoidnú liečbu. V podstate my sme s tými kortikoidami pokračovali naďalej a to bolo veľmi, veľmi dlho. To, neviem, či to netrvalo 2-3 týždňa, až lebo to sa odoberá vlastne z tej dávky. Ale naozaj je pravda, že pri znižovaní tých dávok on vlastne začal nadobúdať sluch, ale ono to nebolo ešte nič nejaké super, ale už bolo vidieť, že začína počuť, že sa to tak nejak normalizuje, vertigo úplne sa vytratilo. No ale ako náhle mu vlastne sme znížili úplne dávku tých liekov, to hluchnutie prišlo na novo. Vlastne zase sa to začalo zhoršovať. Takže my sme boli v takom kolotoči, že teraz čo bude brať do konca života kortikoidy, aby počul, ale našťastie potom sa to celé ustalilo a vlastne ten sluch sa v nejakej norme prinavrátil vlastne a v tej fáze sme stále. Držíme sa. Keď sa ešte vlastne vrátime k tej hádzanej, ty si tým, že si to musel zo dňa na deň nechať a mal si pocit, že ti ten šport bude chýbať? Vedel si si vôbec predstaviť, čo budeš robiť? Lebo vôbec. Ja som nevedel, že čo budem vlastne robiť. Ty si bol zvyknutý trénovať koľkokrát do týždňa? Každý deň. Ako mal som od pondelka do piatka, v sobotu a nedeľu sme mali voľno. Ale mali sme mať aj soboty. A tak. Ale soboty ste mali zápasy zase. Mm-hmm. Hej, presne. Takže hádzana bola, dá sa povedať, celý tvoj život. A nielen tvoj, ale aj tvojich rodičov, pretože ste ho chodili povzbudzovať. A tak to boli nezabudnutelné zážitky zase, tak zase to bolo radosť chodiť s ich tímom, vlastne my aj rodičia, to bolo niečo, na čo človek proste nedokáže zabudnúť a bolo to perfektné niečo, naozaj. Ale vy ste v tejto situácii nezostali sami. Ako Šimon s tým, ty si nezostal s tým, že teda nepočujem a už nebudem počuť, prídem o sluch a navyše som prišiel aj o šport, ktorý som mal rád. Pretože boli okolo vás ľudia, ktorí jednoducho nedovolili, aby to takto zostalo. A čo sa teda stalo? Tak mojou prioritou bolo v prvom rade informovať školu a informovať jeho trénera. Bol to zrovna aj nový tréner, lebo veď on postúpil k dorastu. Čiže my sme toho trénera ani tak moc nepoznali, iba z rozprávania. Tak ja som mu ako mama aj s manželom sme mu navrhli, že by sme sa teda s ním radi stretli a vysvetlili, aká je situácia, lebo vlastne Šimon prestal chodiť na tréningy. A my sme stále ho ospravedlňovali, že nemôže, lebo má zdravotné potiaže a už bolo asi aj férové im povedať, čo sa stalo a ako vlastne, aká tá bude tá budúcnosť. No tak pán tréner netvaril, no bol hotový z toho, nešťastný, lebo vedel, čo, ne, vedel. Áno, vedel, že prichádza otalent. Tí chlapci boli šikovní, ale on tým vzrastom a silou naozaj bol veľmi dôležitý asi pre ten svoj tým. No takže, a on vlastne nám navrhoval, že bola by veľká škoda, aby Šimon proste prestal, že treba nájsť niečo, čo by bolo pre ňoho vhodné. Ale nás už aj informovala vlastne jeho lekárka na Kramároch, povedala, že ale veď on môže športovať, ale nesmie to byť nič kontaktné. No, tak pán tréner... To sa nedá mne povedať niečo, že nech to nie je kontaktné, lebo ja mám rád šport, keď je kontaktný. Že to ma baví ten, na tom, že nech to nie je taká nuda proste stáť, alebo napríklad neba. Že je to zápas, že je to hra. Áno, napätie. Hej, hej. Ale teda
ty si si nakoniec vybral úplne iný šport a si v ňom veľmi úspešný, ale v... Ja som si ho nevybral. On si vybral teba. Asi tak. Ale na ten šport si takisto veľmi nadaný a jeden z tvojich trénerov to veľmi rýchlo odhalil a teda snažil sa vám pomôcť, ako to bolo. Áno, v podstate bol to zrovna tento pán tréner, ktorému sme aj vraveli, teda, že čo je so Šimonom, a on povedal, že tak mali by sme sa obrátiť na atlétov a nejaký atletický zväz, lebo veď zase jeho vzraz, jeho výška, že by bol tam nejaký predpoklad. No a medzi hádzanármi je kondičný tréner, ktorý sa, môžem, volá sa Rudolf Patek, tak on sa tak toho Šimona ujal a začal vlastne mu vysvetľovať, že je šport, ktorý by mohol robiť. A ten šport je čo, Šimon? Hodoštepom. Hodoštepom. Čiže my sme vďaka tomu, že ty si bohužiaľ musel nechať hádzanú, získali veľmi nadaného a talentovaného oštepára. Ty si dovtedy niekedy hádzal so oštepom? Vedel si, ako sa s tým hádže? Alebo aký bol vlastne ten prvý kontakt? Lebo viem, že ten tréner prišiel ku vám dokonca domov. Áno, bol aj u nás. Hej, bol to bambusová tyč. Naozaj, bolo to veľmi komické. Ale je pravda, on ju u vás odrezal v záhrade dokonca. Áno, lebo on to v podstate, on ako kondičný tréner, on nemal len hádzanárov, on mal viacero športovcov a on tie bambusy naozaj využíval a využíva asi stále, tak aj chodil ku nám vlastne preto, bola by som rada, keby ešte veľakrát prišiel, lebo je to veľmi dobrý človek, a on Šimona pomeral a videl to rozpätie rúk a hneď vedel, že toto by mohlo ísť a dal mu len tak hodiť. A hodil si kam? Ďaleko. Ďaleko. Lebo ty hádžeš ďaleko, to ja viem. A ty si o technike, o štepu, vôbec, o tejto disciplíne vôbec nič dovtedy nevedel. Ja, čo sa týka atletiky, to išlo úplne mimo mňa, ale tak potom, keď som sa tomu začal viac venovať, tak som už cítil, že to je niečo pre mňa, že to hádzanie. Ale mal som problém, že to není kolektívny šport, že to je individuálny šport a tam... Je treba sa v tej hlave asi nastaviť trošku asi inak však. Asi pol roka mi trvalo sa zamerať na to, že záleží teraz na tebe, že čo všetko pre to urobíš, aby si sa kam niekam dosiahol, proste ten svoj mať cieľ. A vy ste sa zároveň, popri tom, že ty si trénoval, alebo ešte toto povieme a potom sa dostaneme k tomu sluchu, ty si sa, dá sa povedať, v dosť krátkom čase po tom, čo si začal trénovať, dostal na majstrovstvá Slovenska. Pretože napriek tomu, že si hádzať len začal, si naozaj hádzal výborne. A ako to dopadlo? No tak netrénoval. To nemôžem ani povedať, že to bolo trénovanie, lebo to bolo iba také, že skúšanie, že čo to vlastne je, ako potom, hej, asi mesiac, dva alebo tri mesiace som tak trénoval už fakt, že poctivo. A učil som sa to a potom povedali, že no, pôjdem na majstrovstvá Slovenska. A ako vyhral som tam tretie miesto. Vyhral si tretie miesto vlastne s chalanmi, ktorí to trénovali asi celé roky. Asi 6 rokov, alebo aj viac. A ty vlastne po naozaj krátkom čase si dosiahol takýto výkon. A čo sa týka toho sluchu, bola možnosť, ako ti pomôcť. Len nebolo to tiež jednoduché, ale podarilo sa to a to z toho sa veľmi teším. Čo Šimonovi pomohlo, aby dobre počul? Čo to je? Tak v prvom rade načúvací aparát a všetky pomocky k tomu, ktoré on potrebuje. Nakoľko on v tom veku, jak sa toto celé udialo, nastupoval na strednú školu. Mm. Takže tam stredná škola tiež musela byť upovedomená, aký, s akým handicapom on tam prichádza. A hlavne zvyknúť si na ten handicap, že ho má, že je vlastne handicapovaný. Takže potrebovali sme zohnať načúvacie aparáty, ale načúvacích aparátov na Slovensku máme naozaj veľa a sú rôzne. No ale tým, že... potreboval načúvací aparát veľmi dobrým výkonom. On tým, že tá jeho strata sluchu je veľmi vysoká. Nie každý ten strojček to utiahne. A vlastne Pendredov syndrom je známy tým, že kolíše mu ten sluch, že jeden deň je tak, druhý deň je inak. Čiže musí to byť strojček, ktorý naozaj ide naplno a vládze, hlavne vládze, utiahnuť toto, čo on má. Dá sa povedať, že keď sa o tom ľudia dozvedeli, že Šimon má tento problém, že vlastne v 15 rokoch mu povedali, že príde o sluch, tak mu pomohli, aby ten strojček získal a ty ho dnes máš. A
My keď sme sa rozprávali, ty si mi povedal, že ide vlak, keď sme boli vonku. A pre mňa to bolo naozaj veľmi také dojímavé a bolo to naozaj práv toho, že ty skutočne dobre počuješ, lebo si ten vlak počul skôr ako ja. A pomáha ti ten aparát. Je to hej, tak, hej, že s ním počuješ dobre. To uľahčuje život. Mm-hmm. Čo som veľmi ďačný. Nevedel by som si predstaviť bez tohto byť, lebo to by som nekomunikoval ani teraz vôbec takto. A ty si šiel predtým, než sme sa tu stretli, teda vymeniť baterky do toho načúvacieho strojčeka, aby si dobre počul. Ne, ale ne, aby sa mi nevybili počas tohto. Akože ono vydrží 3 dní v pohode, ale tak a sú naozaj ten strojček je doslova neviditeľný, pretože ani tie tenulilinké drôtiky, čo sú ako vlas, čo máš okolo uši, ti proste nie je vidieť. Čiže aj z tohto hľadiska to bolo asi pre teba fajn, že neboli to už tie veľké fazule, ktoré sa nosili. To som v tom treťom ročníku nosil. To bolo strašné. To ani sa na stole nedávalo nič. Toto dokonca, myslím, aj korešponduješ s počítačom nejakým spôsobom. Čiže od telefónu, cez notebooky, proste všetko v škole. On má ešte aj takú pomocku, ktorá by pomohla, keby sa to zhoršilo. Teraz dokáže bez toho byť, ale môže prísť situácia, že on má totiž to ešte jedný načúvacie aparáty, také menšie, ktoré ešte by sa dajú dať, keby sa to ešte viac zhoršilo, ale tam už by sme to tónu vlastne hraničí s úplnou hluchotou, tak je taká pomocka, ktorú má pán učiteľ alebo pani učiteľka na katedre a vlastne je to maličký prístroj a ten učiteľ vlastne nemusí sa upriamiť na toho Šimona a jemu to ide vlastne rovno čiže do toho. Čiže mu to streamuje, streamuje zvuk priamo do ucha, hej? A keď ste vlastne, ty si teda chodil do školy s týmto načúvacím prístrojom a zrejme vás logicky napadlo, a nie len vás, že keďže sa ti v tom oštepe začalo dariť, tak by si mohol patriť nielen medzi zdravých športovcov, ale mohol by si reprezentovať aj sluchovo postihnutých športovcov. Skontaktovali ste sa s nimi? Napadlo vám to, že toto by ste mohli spraviť? No, Slovensko je hlavne malička a no, nás to nenapadlo. Ja poviem pravdu, že nie, lebo jak som aj povedala, my sme sa na ten handicap stále len zvykali. My sme nikdy Šimona nebrali, že má postih, alebo že je postihnutý, alebo že mu teda niečo je. A naozaj asi stále a stále tak nežijeme. Stále sme tak, že proste, no tak dobre, máme nejaké straty, ale učíme sa na to, že je ZTP. Nevedeli sme to, nevyužívali sme tieto možnosti, ktoré sa dajú využívať, ale v podstate tým, že Slovensko je malinká krajina a títo športovci sa medzi sebou poznajú, tak ten Rudolf Patek poznal niekoho, ten poznal niekoho a už vlastne sa dali ľudia dokopy a vlastne boli sme oslovení týmto deblibijským výborom, že teda by ho tak trošku aj zastrešili a že by si ho zobrali medzi seba. Čiže ty vlastne súťažíš na súťažiach sluchovo postihnutých športovcov, ale aj zdravých športovcov. Áno. Pretože spĺňaš limity na tieto súťaže a dokonca je možnosť, že by si išiel na majstrovstvá Európy. Len ešte na to treba hodiť no, viac. Ja už tam pôjdem. Ono už to je potvrdené. Majstrovstvá Európy asi. To sú majstrovstvá Európy tých sluchovo postihnutých športovcov. Na tie ideš teda, hej? Mm-hmm. Čiže je to tak, že Šimon je reprezentant Slovenskej republiky. Dá sa to tak považovať? V kategórii teda, alebo teda v sluchovo postihnutých športovcov. Ale súťažíš veľmi úspešne so zdravými športovcami. Ešte by to chcelo trošku zatrénovať si. Ale tie kritériá od tých, poviem, zdravých atletov sú o mnoho náročnejšie ako u sluchových. Ale je veľmi obdivuhodné, že ty si s tým začal vlastne v relatívne neskorom veku, lebo so štepom sa začína, predpokladám, skôr. No malo by sa akože naučiť sa hádzať so štepom trvá roky. To aj 6 rokov môže nikto trénovať a nebude mať dokonalú techniku nikdy. Tam fakt by sa malo začať od malička a postupne si zvykať na to, jak mať dávať ruku. A všetko, a keďže ja som hral tú hádzanú, tak ja som dával úplne inak ruku, jak sa má teraz na oštepe dávať, takže to je pre mňa aj iný nový pohyb, ktorý sa musím naučiť a to trvá rok, aj 2 roky. Čiže môžeš sa stále zlepšovať, dá sa povedať. To je iba začiatok. A aké podujete ťa teraz čakajú? Čo ťa čaká? No, mal by som mať majstrovstvá Slovenska dorastencov, potom majstrovstvá Slovenska juniorov alebo mužov a tá Európa
ešte tam majstrovstvá Európy. Tých sluchovo postihnutých ano. Športovcov, čiže majstrovstvá Európy a potom, keby sa podarilo, možno aj majstrovstvá sveta. Však. Tam som bol. Tam už si bol dokonca. Ano. Bol si na majstrovstvách sveta. Ako si dopadol? Aké to bolo? Tak a kde to neboli bolo? Moc dobré podmienky, ako čo sa týka počasia. Pršalo, fúkalo, celé zle úplne. V Poľsku sa to v Poľsku. Bol som v Poľsku, hej. Uh-huh. A tam sme boli, to som išiel za mužov. A ja som mal vtedy 16 rokov, že som tam bol najmladší a nejak 12. alebo 13. miesto som mal z 20. Takže... To je úžasné. A ako je to teraz s tým tvojim sluchom? Sú tam tie výkyvy? Ako je to v tomto čase? Teraz sa to drží. Mm-hmm. Je to, zatiaľ by som povedal, že najlepšie. Mm-hmm. Ale niekedy mávam, že... je raz za 3 mesiace, že proste to sa zhorší, potom nepočujem, potom sa nebudem musieť nastavovať na čúvatko. A tak toto funguje, asi tak 5 dní to trvá a potom sa to zase vráti. Avšak... Uh-huh. Jasné. A čo sa týka toho, že keď sa ti teda ten sluch zhorší, je to vtedy tiež spojené s tými problémami s rovnováhou? Je to také, že nemôžeš trénovať? Mal som to na začiatku. Mal som to na začiatku a to bolo iba raz alebo dvakrát som to mal, ale potom už nie, už potom iba ten sluch sa zhoršoval. Tebe to asi naozaj ten načúvací aparát dosť pomáha vykrývať. Aký to bol, Šimon, pocit, že ľuďom záležalo na tom, aby si dobre počul, že ti chceli pomôcť? Tak... Bolo to, dajme tomu, niečo, čo ti vtedy dávalo zmysel, že teda ľudia mi chcú pomôcť, ako nezostanem sám. Bol som prekvapený, že mal som nejakých ľudí naokolo, ktorí by mi fakt pomohli, lebo nemyslel som si, že som taký, že niekto ma pozná, že nie som populárny, alebo by som to tak povedal, že som nejaký bežný človek, by som povedal. Ale bol som dosť prekvapený, že fakt, že toľko ľudí sa ozvalo, aj mi pomohlo a za čo som si veľmi vďačný. A... Čiže teraz akože počuješ relatívne dobre. Ak by sa to zhoršovalo, čo teda sa podľa lekárov bude a tá strata sluchu časom príde, je tam nejaké riešenie, čo sa s tým dá robiť? No, jediné a posledné riešenie je kochleárny implantát. Uh-huh. Na to nás upozornila aj pani doktorka, ale u Šimona je veľké šťastie to, že on má vyvinutú reč. Uh-huh. Že tam vlastne, ale je to obrovský zásah, teda my sme to konzultovali s pani doktorkou. Ja by som bola veľmi rada, keby existoval vesmír a niekto, aby to takto zostalo, lebo predsa je to zásah, tam sa to vklada do hlavy a musel by sa na to zvykať. To by bola zase ďalšia vec, ktorú by si on musel privyknúť a naučiť sa s tým fungovať a predsa si myslím, že teraz by sme mohli mať tak chvíľku pokoj. Bolo by dobré. Bolo by dobré. Šimon, ty si prežil niečo, čo je naozaj veľmi ťažké v tvojom veku. Ty si v podstate naozaj z okamihu na okamih sa ti zmenil život, lebo si zistil, že teda máš diagnózu, akú máš. A zároveň si prišiel o niečo, čo si mal rád, ale dokázal si sa z toho neuveriteľným spôsobom dostať. Čo by si povedal svojim rovesníkom, ktorým sa možno takéto niečo teraz deje? Niekomu, komu sa niečo také stalo? Lebo naozaj, ak sú tie genetické ochorenia, ťažko sa zisťujú, naozaj sa na ne prichádza neskoro. Možno, že sú ľudia, ktorí teraz tápu, nemajú tie informácie, majú ochorenie, o ktorom veľa nevedia, nevedia, čo ich čaká. Čo by si povedal niekomu takému ty? Hlavne sa nezdávať, lebo ak človek príde do takého štádia, že si povie, že vzdávam sa, tak potom nič nedosiahne. Ale ak si povie, že skúsim fungovať aj s tým, čo mám a zdokonalovať sa v tom, čo mi zostalo, tak jasné, že to pôjde ďalej. Ale človek vždy, keď napríklad je smutný alebo niečo, tak to je asi tá najhoršia vec, čo len môže mať. Človek má také tie depresie a v tomto mladom veku, čo je... Ja nemal som nikdy v živote takú poriadnu depresiu, nikdy. Možno, že ten šport ti v tomto pomáhal, že si bol zvyknutý bojovať. Áno, ja sa nevzdávam, ako...
pre mňa trpieť je ako normálna vec. Lebo šport je aj o bolesti, je to tak, že, tak. Že vy ste naučení, že sem to vás niekto kopne, buchne a že modrina, tá bolesť modrina. Je súčasť života. A takisto aj v type tie informácie naozaj mali ste ich málo, máte ich možno ešte stále málo. Podarilo sa ti skontaktovať sa s niekým, kto má Pendredov syndrom na Slovensku? No, nie. Mm-hmm. Bohužiaľ vôbec som nezistila nikoho, preto by som bola veľmi rada, keby som dostala viacej informácií, ale aj možno z toho lekárskeho pohľadu, že teda viacej sa si o tom naštudovať, lebo naozaj vedieť iba toto mne osobne nestačí a už teraz teda, keď vieme, čo to je, tak sa na to tak možno aj nejako pripraviť. Neviem, čo je lepšie, či čakať na to ohluchnutie a potom to riešiť, alebo vedieť o tom, mať o tom informácie, ale teda čo ponúka internet, to viem a viac toho nie je. Viac toho zatiaľ nie je. A ja by som sa ťa možno opýtala to isté, čo Šimona, že ak sú rodičia v takejto situácii, čo by si skúsila povedať im? No tak keď sa toto u nás všetko stalo, tak jasné, to boli slzy. To bol pláč, lebo musím povedať, že ja mám so Šimonom veľmi dobrý vzťah a sme v podstate nie že len mama a syn, ale sme takí kamaráti a naozaj trávime ten čas spolu a je to taká beznádej, smutok, ale Šimon je silný. Šimon je tvoj jediný syn, áno, treba povedať. Jediný syn. Mm-hmm. Vďaka Bohu, lebo keby sme mali druhé dieťa, tak v podstate asi by malo toto isté, čo Šimon. No, ja by som odporúčala rodičom naozaj, jak Šimon povedal, proste nájsť si niečo, čo naplňa nejaký koniček, alebo, ale to zase nie je také jednoduché, ale proste bojovať s tým. Ako nevzdať sa, to sa nedá. Tak dobre, teraz nebudeme mať sluch, tak budeme pracovať na niečom inom. Ale Šimon vždy dobre povie, že veď medicína ide dopredu. Že sa to všetko strašne zlepšuje a inovuje a proste aj to vidím na tých načúvacích aparátoch, tak ja verím, že nebudeme úplne niekde vzadu a tí ľudia, ktorí sú okolo nás, tak to je neuveriteľná pomoc. To Čiže treba hľadať. Že vás podržia, že vám pomôžu. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli a želám vám veľa úspechov, veľa lásky. Pozdravujem aj vášho tatina, lebo ty máš aj veľmi dobrého tatina. A Šimon, tebe želám, aby a nám všetkým, aby si nás naozaj reprezentoval v tom oštepe a aby si aj pre seba, aj pre našu krajinu dosiahol úspechy. Ďakujem. Všetko najlepšie. Ďakujem pekne.